Môj plán je ochutnať z každého prameňa. Takže. Ňam. Dobrá vodička. Železitá. Teraz ideme k Antonovi. Ňam. Zase som nabral to si veľa. Ideme vyskúšať Antona. Len troška na postovku. Dosť podobná, ale menej železitá. Ideme okoštovať ešte, ja neviem, ak sa volá, už som zabudol. Tuším Jozef, áno. Jozefa ideme ešte okoštovať. Okoštujeme z Jozefa. Zase trošku iný. Dobrá je. Idem si ešte nabrať túto z tohto Antona. Antona. Pretože tam mi chutila asi najviac. A vlastne takú vodu si doberem rád. Mňam. Takže týmto je naše video u konca. A vidíme sa pri ďalšom.